исполняй сокровища твои, и жизни твоего, веди исцелись явно и очисти мне от всякие скверны, и спаси Боже души наша. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Молитвами Святого Отец наших, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Аминь. Papá, santísimo, ¿sabes lo que era? Pablo, sadni si na zádu kaseť. Ktorý hovorí, že jediná hlava cirkvi na nebi aj na zemi, aj pod zemou, je vždycky jediný Kristus Boh. Či môže byť človek hlavou cirkvi? Nemôže. Môže byť hlavou cirkvi na nebi? Nie. A môže byť na zemi? Rozhodovať o osude pozemskej cirkvi aj za život, aj po smrti hriešny človek? Nemôže. Pretože žiadny človek nebol za nás ukrižovaný. Kristus nemôže byť rozdelený. Nemôže byť hlavou veda. Jedinou hlavou cirkvi je Isus Kristus. Iba sám Boh. Základom cirkvi, ktorá existuje všetky staročia, aj tisícročia, nemôže byť človek, ktorého názory sa menia, podobne ako obrazy v kaleidoskope. Menia sa jeho myšlienky, nálada, zámery, aj plány. Prečítajte si o osude a živote najväčších vodcov rôznych náboženstiev. Či veľa medzi nimi bolo ľudí dôstojných? Nie. V kresťanstve iba v prvých storočiach bolo niekoľko dôstojných ľudí na čele západnej cirkvi, no potom bolo veľa nedôstojných, nečistých, ktorí robili iba hanbu. Či toto môže byť hlavy cirkvi? V pravoslavnej cirkvi sa niektorí predstavitelia nazývajú hlavou, ale iba v prenesenom zmysle. Nie sú skutočnou hlavou cirkvi, ale iba predstaviteľmi cirkvi na nejakom jednom malom mieste, iba miestnymi najvyššími hierarchami, ale nie hlavou cirkvi. Dobre, takže toto hovorí svätý Ján Kronštavský a teraz o dnešnom svetu. Dneska je pamiatka svätého Leva, biskupa rímskeho. Tu máte grécky nadpis. Leon. Leon, to je po grécky Lev. A je v slovianskom jazyku ho nazývame Lev rímsky. A doslova toto slovo Leon znamená ako zviera, Lev. Ale samozrejme v duchovnom zmysle. Toto meno Lev sa dávalo ľuďom s cieľom motivovať ich k tomu, aby boli silní. Je taká inšpirácia, že by boli silní ako Lev. Svätý Lev bol biskupom rímskym v rokoch 440 až 461. To znamená v čase, keď ešte Rím bol pravoslavný. Bol súčasťou jednej cirkvi Kristovej. Ako mladý chlapec dostal veľké vzdelanie a mohol urobiť veľkú kariéru. Mohol dosiahnuť veľké postavenie vo svetskom povolaní. Ale nechcel robiť kariéru a tak sa stal diakonom a neskôr bol zvolený za biskupa rímskeho v roku 440. Na jednej strane bol veľmi zhovievavý, veľmi jemný a dobrý k ľuďom,
Na druhej strane bol absolútne nekompromisný v otázke viery. Veľmi ochraňoval pravoslavie. Vtedy, v tej dobe, keď on bol biskupom alebo patriarchom, povstali proti cirkvi takí traja falošní učitelia, to bol Eutychios, Dioskoros a Nestorios. Lev ako biskup rímsky proti všetkým tým falošným učeniam svedčil pravdivú vieru a napísal o tom aj list carihradským cárom Feodosiovi II. A Markianovi, aby sa držali pravoslavia, pretože trošku vysvetlím, tá hereza, ktorú hlasali Dioskor a Eutychios, bola, že Kristus bol iba Boh, či nebol človek. A to by bolo veľmi zlé, pretože keby Kristus bol iba človek, bol by pre nás vzdialený. Bol by, nebol by s nami spojený. Nemali by sme s Bohom nič spoločné. A práve preto sa Boh stal človekom, aby spojil nebo so zemou, aby sme my boli spojení s Bohom, aby nám Boh ukázal v tele, ako sa môže človek správať a tak ďalej. Všetko toto, čo Kristus urobil, sa tým pádom nás dotýka a nás mohol celých spasiť, lebo sa stal jedným z nás. No a títo učitelia hovorili, že on bol iba Boh a že to je taký neznámy, kde si ďaleko, nedosiahnutelný a podobne. No a Lev hovoril, že to nie je pravda, že Boh sa stal naozaj vo všetkom ako jeden z nás a že je náš blízky otec. On ochraňoval také učenie, že Boh je náš otec a nie je niekto cudzí. Pomohol zvolať 4. všeobecný snem v roku 451 v Chalcedone, kde sa zišlo 630 biskupov. Napísal aj list patriarchovi Flavianovi, aby ochránili pravoslavnú vieru, čo sa aj podarilo. Bola pravoslavná viera ochránená, aj napriek tomu, že ten patriarcha konštantinopolský Flavian bol odsúdený na tzv. Lotrovskom sneme v roku 449, ktorý sa podarilo zvolať tým takým šiliakým falošným učiteľom. Čiže on bol tak nepravoplatne odsúdený na takom lotrovskom sneme, ten Flavian, ale nakoniec skutočný snem, ktorý prijala cirkev na celom svete až do dneska platí, ten 4. všeobecný, dal veci na poriadok. A zostalo v cirkvi normálne učenie podľa Evanjelia, že Kristus je Boh aj človek. Svätý Lev bol aj takým dobrým otcom pre svojich veriacich v Taliansku a staral sa o ich dobro. Napríklad v roku 452, keď Taliansko napadli Hunovia na čele s Atilom, tak tento Lev išiel za ním, robil s ním rozhovory, také diplomatické rozhovory a podarilo sa mu dosiahnuť, aby Attila nevyplienil Taliansko. Čiže sa snažil aj v takom bežnom ľudskom živote zachrániť ľudí od nešťastia, od biedy. O 3 roky neskôr, v roku 455, Taliansko napadlo kmeň Vandalov na čele s Genzerichom a zase Lev Rímsky sa vydal na cestu za tým Genzerichom, vyjednával s ním a dosiahol, že on súhlasil, že nebude ničiť civilné obyvateľstvo a že nebude paliť žiadne budovy ani obce, dediny, mesta. Čiže zase zachránil ľudí od takých bežných ľudí od vojny. Je to niečo podobné ako svätý Jan Šanghajský v Amerike v 20. storočí sa snažil pre pravoslavných emigrantov z východnej Európy, hlavne z Ruska, v Amerike vybaviť na veľvyslanectvo prezidenta, aby mohli dostať trvalý pobyt. Je to napríklad. Takže sa snažil pre nich vybaviť, aby nemuseli byť deportovaní, vyhnaní z Ameriky, ale aby mohli tam zostať, pretože naspäť sa vrátiť nemali kde. Ich vyhnali z Ruska, alebo proste ušli pred smrťou. No a usídlili sa v Amerike a svätý Jan Šanghajský im vybavil, chodil za poslancami, chodil za členmi parlamentu, za prezidentom, aby ich nevyhnali z krajiny. Čiže tak presne podobne robil aj ten Lev Rímsky. Zomrel v roku 461 v Ríme a po ňom zostalo 96 kázní a 143 listov takých ako písomných pamiatok.
Najznamejší je jeho list tomu patriarchovi Flavianovi o tom, o pravoslavi. No, takže toľko o dnešnom svetom a teraz príbeh pre deti. Dneska vám prečítam príbeh z knižky, ktorá sa volá Zrniečka. Taká malá knižočka. Zrniečka. Áno, to je tvoja. To je tvoja knižka. Dobré príbehy pre malé deti. Je podnadpis. Dobré príbehy pre malé deti. No. Príbeh sa volá Mamka. A je o maličkom Myškovi. Myška bol chlapček, ktorý bol hrbatý. Mal hrb, mal zohnutú chrbticu a chodil zohnutý. Bol to maličký chlapček, ktorý navonok nevyzeral veľmi pekne. Myško to vedel a vedel preto, lebo mu to ľudia hovorili. Niektorí ľudia mu škaredo rozprávali, nadávali a bez hanby mu rozprávali, že je škaredý a hrbatý. Ľudia, ktorí išli po ulici, sa za Myškom často obracali a robili poznámky na jeho adresu. Také poznámky mali o ňom. Maličký Myško išiel po ulici vždycky rýchlo, aby čím skôr prešiel okolo ľudí a nemusel počúvať tie poznámky. Bol by rád, keby si ho nikto nevšimol, alebo keby aspoň o ňom nehovorili nahlas. Ľudia však hovorili, pozrite, pozrite, aha, aký hrbač. Jeden vysoký chlapec v modrej košeli triasol za rukav svojho kamaráta, hovoril mu, zastav sa, pozri, aha, aký hrbatý chlapec, ani od zemi ho nie je poriadne vidno. A ešte knižky nesie. Asi zo školy. O, on je chorý a ešte má taký veľký hrb na chrbte. Hovorila jedna stará babka v červenej šatke. Radšej na ňoho nepozerajte. Ešte sa vám niečo stane. Ešte aj starí ľudia, ktorí nemali rozum a škaredo rozprávali. Myšo všetko počul. Jeho srdce rýchlo bilo, pridal do kroku, aby čím skôr odišiel od tých ľudí. V tom čase vo veľkom kamennom dome na druhej strane končila škola. Žiaci, ktorí uvideli Myška, utekali za ním, ťahali ho za kabát, hádzali do neho kamienky, vytrhovali mu tašku z ruky, tašku s knihami z ruky a drgali do neho. Hrbač, hrbač, blázon, aký smiešný, vysmievali sa z chlapca. Myško zatajil dých a znovu mlčky pomedzi nich ušiel. Jeho tvár bola stále viac a viac červená, ústa sa mu triasli, oči leskli od slz a srdce mu rýchlo bilo, bolo takmer pripravené vyskočiť z hrude. Nemôžete ma nechať na pokoji, zašepkal chlapček Myško trasúcim hlasom a spomalil krok. Čo som vám urobil? Ešte sa pýtaj, čo si nám urobil. My ti dáme, hrbač, kričali chlapci. Tak na margo toho, raz som rozprával s tým psychologom a on hovoril, že súcit s inými sa človek musí naučiť. Preto u malých detí je málo kedy ho vidno. Je súcit s inými ľuďmi. To je vec, čo sa človek musí naučiť životom. Preto sa tak deti vedia správať strašne škaredo k sebe a základná škola vie byť najkrutejšia v tom smere. Takže... Áno, áno. Keď nemajú výchovu, to je strašne. Keď to majú, vyzvukujú, že... Áno. Hej.
Keď ich rodičia naučia, je dobre, ale keď ich nenaučia, je katastrofa. Ale prečo som ste hovorili, že ako ste tí starí, 100 rokov pozadu, že keď sa deti hrali a že jedno spadlo, že tie ostatní mu pomáhali a že teraz to tak nie je. Takže... Áno. Hej, len dakedy napríklad som čítal, že v starých spoločnostiach bolo zvykom, že rodičia boli radi, keď ktokoľvek upozornil ich dieťa. Taký bol zvyk, že hoci kto smel vychovávať dieťa a keď videl, že niečo zrobil, mohol ho napomenúť ešte aj potrestať a rodičia ešte to schvaľovali a boli radi, že im niekto pomohol vychovávať dieťa. Ale to isté, ano. Keď ešte ja hodila do školy, hej. Nás byla nás učiteľka, ale im sa doma nepriznal, bo mi chcela ďalšie. Áno. A tak sa hovorilo, že dakedy deti boli ešte radšie, keď ich upozornil cudzí, lebo to bolo jemnejšie než rodičia. Ešte vecej, hej. A nem sa nepriznal. A teraz deti nemôžu. Áno. A teraz rodičia nenaučia a cudzím ešte z vás zažalujú, že dačo ste povedali. Hej. Áno, Ľubo. Ja keď to bol malý, to chodili hoci do toho nankovýho. A to aj s nami, do čom tým bátom, potom ako hovoril, že vlastne, tam mi chodili také dva babky. A jeden babku povedal mojej mamke, keď si to také dva, oni uvedete si. A proste to bude jeden babka tak, a proste okliká tú babku, ktorá to ja môžem si povedať, máte máme. A to babka povedal, poďme kúkať tu na to deserku je tepí. A povedal to, aj mesele prišiel, tá babka umrela, a to dva babka nám chodila ďalej. Áno. Treba, aby rodičia, starí rodičia, deti učili a potom sa také veci nevyskytuje. To je základ. Miško sa až triasol od toho, ako mu ubližovali. Žiaci dlho utekali za ním a vysmievali sa z neho. Potom sa mu podarilo zahnúť do uličky, kde ho nevideli a skupina detí prešla okolo a utekala ďalej a nenašli ho. Chlapček sa zastavil, hlboko si vzdychol a bol veľmi smutný. Za čo mi to robia? Prečo ma neľúbia? Prečo ma nemajú radi? Prečo sa zo mňa smejú? A prečo mi robia zle? Rozmýšľal. Prečo mi robia zle, keď som nikomu nič zle neurobil? Zrazu spoza rohu vyšla mladá žena, so smutnou a krotkou tvárou. Už z diaľky sa usmievala na Miška. Zrýchlila krok a Miško sa o chvíľu ocitol v jej objati. Ona ho vyboskávala, vystiskala, pritisla k sebe a so súcitom mu pozerala do očí. Môj milý, môj blízky, môj rodný holubok. Chcela som prísť k tebe už skôr, ale dneska som nestihla prísť skôr. Mrzí ma to. Mamka, a ja som sa dneska dobre učil, povedal Miško. Učiteľka ma opäť pochválila. Och, mamka, ako som rád, že ťa vidím. Všetko ťažké, čo Miško pred chvíľou prežil, zrazu začalo niekde odchádzať ďaleko, ďaleko od Miška. Na jeho duši začalo byť radostne, spokojne a dobre. Od nežného privítania a láskavých slov jeho mamky. Sklonil hlavu na jej hruď a zabudol na všetko, a odpustil nespravodlivosť všetkým ľuďom, ktorí mu ublížili a bolo mu dobre. Takže také je dôležité, aby každý človek mal niekoho, kto ho má rád. To je strašne dôležité. Hlavne by to mali byť rodičia, potom sú rodenci, alebo aj niekto, aj ďalší. Hlavne keď rodičia by si to neplnili, tak potom niekto iný je strašne dôležité, aby to nahradil.
Lebo deti, ktoré nemajú takého milujúceho človeka, sa vedia potom zrútiť úplne. Môžu skončiť na... Prosím? Môžu skončiť na psychiatrii, alebo môžu ochorieť, stratiť reč, alebo začať sa zajakávať, alebo... alebo sú zlí presne, že buď sú ticho, alebo sú strašne hluční. Potom začnú robiť proste krik, hluk, taká hyperaktivita sa u nich prejavuje. A to sú príznaky, ktoré treba aj bez slov si všímať u detí, keď diecko je ticho, alebo je príliš hlučné, niečo, nejaký problém je. Hej. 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 A raz som čítal, že aj preto napríklad deti v detskom domove skoro všetky sú postihnuté. Nie preto, že sa všetky narodili postihnuté. Pretože dieťa maličké má problém, keď mamu nevidí hodinu. A oni, keď ju nevidia roky, potom zaostávajú vo vývoji a sa objavujú všelijaké choroby. Takže to je kvôli tomu, že nemajú lásku, nemajú rodičov a tak potom oni majú všelijaké... Na komunikácii v školi no. Šéfka nám rozprávala, robila pri tých deťoch, takým domoví a hovorila, že sú hrozne tie deti. Áno, áno. Lebo oni nemajú... Aj zdravotne, aj psychicky, aj všetko, hej. Vyrástať z nich také... Jak sú mali si chvíľu, hej. Áno, presne, tak zo sebou robia, hej. Ja lebo ich nemá kto pohombať. Tak oni počul si vybijajú. Hej. Tak. No počkaj, Ľubo, teraz ešte poslednú časť si povieme. No a ideme počítať. Marinka chcela minulé. No začni. Prvý riadok, nísť začína. Dobre, stačí. A keď si pamätáte, minule sme, ešte som pripomenul, mali slova, že strely Božieho hnevu zaviazli v hriešníkovi a doľahla na ňo ruka Božieho hnevu, Božieho trestu. Ale ďalej teraz pokračuje vlastne taký kajúcný žalm v tých myšlienkach, o hriechu, ktorý človek spáchal a jediná nádej na to je, že Boh je dobrý, hej, že prepáči, ináč by človek nemal šancu. A tam boli prosby, keď si pamätáte, dané hnívom tvojim nakažeši mene, hej, že svojim hnevom ma nepotrestaj, svojou zlosťou ma neznič. No a teraz ďalej si kráľ David, ktorý napísal tento žalm a my spolu s ním sa kajame tiež, pokračuje slovami, nísť iscilenia v ploti mojej od lica hníva tvojeho. Čiže iscilenie znamená uzdravenie, ploť, telo. To znamená, že niet uzdravenia v mojom tele pred tvárou Božieho hnevu. Aj keby Boh mi neodpustil, nemám nejakú šancu, ale pretože je dobrý, mi môže prepáčiť, ale keby sa na mňa nahneval, je mi koniec. Hej. Niet uzdravenia. Dobre. Evka, čítaj. Dobre, čo je to? No, to asi by ste mali poznať všetko, takže skúsi to preložiť. Niet pokoja. Áno, v mojich kostiach, v mojom vnútri. Pred mojimi hriechmi, keď si pomyslím na moje hriechy, hej, keď... si ich predstavím pred sebou, hej, to je akože pred tvarou mojich hriechov, to znamená, keď si predstavím moje hriechy pred sebou, nemám pokoja vo svojom vnútri. Hej, že nic míra, niet pokoja v mojich kostiach, v mojom vnútri, keď si predstavím pred sebou moje hriechy. No, čiže keby Boh sa nahneval, neuzdravil by som sa a keď poznám svoje hriechy, nenájdem pokoja. Dobre, no, Anička? Dobre. Bezzakonia znamená čo? Nepravosti, dobre. Lebo moje nepravosti prevzdoša hlavu moju. Prevyšujú. Áno, prevyšujú moju hlavu. Hej, mám viacej nepravosti, hriechov až nad hlavu.
hej, než ja som vysoký. No a teraz ešte ďalej, prečítajte pani Olga. Posledné, Jako? Jako, áno. Poťahotiša. Dobre. Jako brémia ťažko je oťahotiša na mní. Čiže tie hriechy sú ako brémia ťažko je, ako ťažké bremeno, oťahotiša na mní. To znamená, ma zaťažujú. Hej, ako ťažké bremeno ma zaťažujú moje hriechy. Dobre, takže toto je taký kajúcný žalm. No a to je na dneska všetko, molitva. Dostojno jest Jakovo istinu, blažiti ťa Bohorodicu, prísno blaženuju i preneporočnuju, i mater Boha našeho, česnišuju Heruvim i slavnišuju besravnenia Serafim, bez islinia Boha slova ročuju, sušťuju Bohorodicu ťa veličajem. Sláva Otcu i Synu i Sviatomu Duchu i nyní prísno i vo veky vekov. Amiň. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody. Molitvami Sviatého Otec našich, Hospody Isuse Christe Bože náš, pomiluj nás. Na slavu Božu.